G2A, link je v popise, chod si kúpiť nejakú hru a zahraj si ju. Čaute ľudia, ahojte! Black Mambu chalujte! Vítam vás pri ďalšom chili videu. Máme tu nový mesiac, nové chili. Keď bude nové chili video, už nikdy prestávam navždy točiť a idem hľadať vedomosti do nepálskych hôr. Máme tu Black Mamba Venomous Hot Sauce. Ja by som sa rád vyjadril k tomu, že je to zabalené ako nejaký liek. Zloženie. K. Jones Black Mamba Extreme Hot Sauce pálivá omáčka. Zloženie. Čokoládové habanero chili, ocot, chili extrakt. To je všetko? Áno, to je všetko. Sú tam proste tri veci či koľko. Predpokladám, že bude kyslá, bude pálivá a bude hnusná. Ideme hodnotiť obal? Akože je to v papierovej krabičke. Je to stále viacej ako iba fľaška. Ale veď to, že mne to príde mega divné, že proste máš... Že toto vyzerá nebezpečné už len preto, že je to v takomto lacnom papieri. Ja by som tomu dal plus jeden bod za to, že to je v ďalšom balení ako iba obal. No tak počkaj, teraz ide. No, ukáž. Robitussin liek. Kamarát, okej. To, aké malé množstvo tam je za tú cenu, čo som to kupoval, tak ma desí. Akože vyzerá to zaujímavo. Je veľkosťou iná, tvarom fľašky je iná, celkovo je proste iná ako akákoľvek omáčka, ktorú sme mali. Čiže ja by som z môjho názoru dal tomu 8 za obal a za prevedenie. Dal by som tomu pol boda ešte navyše, len preto, že keď kúkam na tú omáčku cez to sklo, tak už sa mi zbiehajú sliny. Dobre, možno nás to prekvapí, možno to bude sračka úplná. Ja si myslím, že to bude úplne slabé. Ja si myslím tiež. Tak ako každá jedna omáčka doteraz. Ježiš, my to iba hráme, kedy konečne pochopíte, že tie omáčky sú len kečup. Máme tu inak vychladnutý mekáč, nuggetky, hranolky a kola a mliečko. Takto nerobte nikdy s nožom, smerom k sebe sa v živote nereže. Reže, pretože... režte iba k sebe. Ty kokos, ukáž? Čo ti je, kamarátko? Fúha, to je dobré. Je to jak barbecue habanero, čokoládové habanero sme ešte nemali v žiadnej omáčke. Vôbec to není zlé, kamarátko. Ty kokos, dobre, fuj, kámo, však to je hnedé. To vyzerá jak sračka. To vyzerá, keď sa ti mačka dosere proste. No, to vyzerá, jak ja, keď mám každé ráno takúto, lebo jem veľa bielkovín a moje telo to nezvláda, lebo som zvyknutý na stravu od babky. Ja som si raz v živote zalial proteín mliekom a prdel som 3 dni. To je super nápad. Odporúčam, robte ľudia takúto vec. Dajte si proteín, nejaký úplne izo, a dajte si do ňoho liter mlieka plnotučného, alebo smotanu na šľahanie ešte lepšie, nejakú 30%, a potom choďte spať. Na večer to urobte. A čo? Sa ráno dole zobudíš? No ak ti nevyskúšia čreva z brucha, tak neviem. Na kope hovien sa zobudíš ráno. Ideme na... To si dal? Prvý... Oni? Ale traj? Koľko si ja mám dať? Ja si dám ma... Tak. No. Ja som si dal takto. Dobre, ja som veľa? Si dal takto. To je veľa? Počkaj. Oh. To je asi veľa už. To je asi málo. Toto je málo? Na zdravie ideme vyskúšať prvý taste test Black Mamba omáčka. Shake well. Let's go. Ostrá, taká chladivá bolesť. Chladivá, ostrá, taká o dosť iná, musím povedať, ako boli doteraz. Wow. Taká je, keby ti niekto stisol takto jazyk. Mne to, vieš, čo mi to pripomína? Keď máš takú tú stlačený vzduch a moc si ho dáš nakrivo a on začne striekať taký ľad troška, tak to mi pripomína, také chladivé to je. No ale počkaj. Štiplavosťou pre mňa, aspoň osobne, reálne nič ustáva moc. Ustáva to trošku. No. Akože drží sa mi to viac menej na špičke jazyka a vzadu na podnebi. Akože nejak neprežívam tú bolesť, úprimne ti poviem. Že by to bolo nejaké, že by som tu vrískal alebo niečo. Asi si musím dať viacej. Teraz, úprimne, je to najkratšie trvajúca omáčka, ktorú sme tu teraz mali, aspoň teda, ja neviem, či som si dal málo alebo čo, ale je to fakt hovno. Ale mne to ešte trvá. Dal som si tak viacej, lebo hento reálne som necítil. Na zdravie. Ale tak potom typek je aký slabko, keď povie, že on tú omáčku neje. Reálne si dovolím povedať, že som strašne sklamaný. Počítal som s tým, že okej, balenie, nejajú, nejem, je to štiplavé, nepoznáš štiplavé. Keď toto je podľa typka štiplavé, tak nech si jebne plutónium. No podľa mňa, keby si dal dabombu, tak
umre. Alebo to plutonium bolo také, čo nás vystrelilo? Hej, plutonium bolo najhoršie. Je to iná bolesť, ako boli doteraz, to musím uznať. Štípe to svojím spôsobom výrazne, ale chuť jednak dávam fakt, že nula. Lebo tam... Nemáte šancu ani cítiť chuť, lebo ono to začne, že okamžite štípať. No. Robí mi ako keby problém zamerať sa na konkrétne zložky toho, že čo by som tam mal cítiť. Je tam... Ocot. Cítiš tam len ocot. A je tam habanero čokoládové. No, že to čokoládové habanero možno len vonia sladko, ale reálne nebude chutiť ako čokoláda, vieš? Ono skôr farebne je čokoládová, lebo je hnedá. Hnedá, no. Ono ako keby strašne to chce štípať, ale štípe to tak debilne proste. Ono, mne to príde, že to štípe nárazovo a potom to už iba upadá. No. Kdežto iné habanero omáčky robia to, že idú pomaly a potom vrcholia tak, že to štípe dlho. No. Toto medzi každým sústom mi stihne ako keby už ten cooldown toho zmiznúť. Mm-hmm. Že jednoducho iné omáčky som mal pocit, že OK, dám si páli to ešte viac, ale pri tejto je to proste fakt, že omáčka, od ktorej som fakt čakal veľa, asi sa potvrdilo to, že nečakajte od veci nič a potom vás nemusia sklamať, ale toto ma sklamalo. Toto je fakt asi najhoršia omáčka. Ja by som toto dal kľudne na tie... medzi tie prvé pozície, ktoré sme robili, veš? No toto má byť jedna z tých najštiplavejších, čo už nám ostáva. Mm. Všetky tieto, čo boli doteraz, dajme tomu, že tých posledných 5 alebo posledné 4 od toho plutónia majú byť fakt, že silné. Není slabá, ale není to nič, čo by som dal do... na tak vysoké miesto, veš? Ako by si to ty objektívne zhodnotil? Lebo ja som akože... uznám, že som na to zaťažený tým, že som od toho čakal veľa viac, lebo sa to prezentuje jak smrť, ty kokos. Tým, že ja neviem nikdy, akú omáčku ideme testovať, dozviem sa to až tesne pred točením, takže som nič neočakával. Poviem ti, že je pravda, že ten obal, tá prezentácia, tá flaštička, veľkosť tej flaštičky na teba pôsobí, že fakt si dáš štipku na hranolku a si a už ani ťa len nenapadne si dať znovu. Tá štiplavosť, mňa to štípe, hlavne na jazyku, nebudem klamať, ani nepreháňam, ani sa tu nehrám na nič, ale akože štípe ma to dosť. Možno si dám ešte jednu nagetku a hotovo pre mňa, ale že by to bolo nejaké nevydržateľné. Není to taký typ štiplavosti, ktorý si povie, že o, ty kokos, joj, vybavilo ma. No. Je to na tebe vidieť, že nejsi, keď si porovnám, jak si napríklad reagoval na plutónium, no. Ktorý sa skoro zadrhlo, no. Tak toto bola proste reakcia, že OK, štípe to, ale... viem to predýchať celkom rýchlo. Dopotil som sa z toho viac ako z iných omáčok, neviem prečo, ale že by som tu z toho pískal a potreboval mlieko, tak to ne. No čo? No hotovo sa asi. Hotovo, vybavené? Jak sme sa teda zhodli, obal? No, dal by som tak 6,5, 7. Tak obal dáme 7, chuť 1. No áno, chuť 1. A štiplavo za mňa 6. Dajme 6, myslím, okay. Že áno. Čiže toľko asi k Black Mamba omáčke. Hovorím, kto chce, vyskúšajte si ju, není to nič extrémne, alebo respektíve z tých omáčok, čo sme tu mali, je to asi jedno z najslabších. Hej. Ďakujem, že ste sledovali toto dnešné slabé chili video. Vidíme sa pri ďalšom. Neviem, kedy sa mi to podarí urobiť, ale máme tu toto. Jeden môj divák zo streamov mi to poslal, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Je to vlastne americká verzia Hot Chip Challenge. Čiže do budúcna máme tu takúto srandu, takže uvidíme. Ďakujem, že ste sledovali, ľudia. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dajte like, dajte odber a hento a tamto. Čaute, choďte si na Wolt kúpiť nejaké jedlo. Kód Evžen, 5 € free. Nakúpte si McDonaldy, aby ste boli veľkí, aby ste mali objemovku, jak ja.